Oni mi hovorí, veď máš talent, ale hlavne máš talír. Aj s Blaškovičovou! Otec bude mať len jedno slovo, bohužiaľ. Tomáš. Fantázia! Za tým, radšej ako 3-krát s Blaškovičovou, raz s Blaškovičovou, ale do 3. Pani zapisovateľka, my tu nie sme sami. On je zastrelený. A takže on žije. Stavíme a to je minúta v prdeli. Nie, no tak